Aj vďaka nášmu spravodajstvu sa poslanci mesta Galanta často dozvedia o problémoch, ktoré trápia obyvateľov. V súčasnosti je to stále zakalená voda a nefunkčný výťah na pošte. Aj primátor Peter Paška a poslanci chceli poznať stanoviska kompetentných na túto problematiku. Pani Judita nám prišla ukázať priamo do redakcie, čo je párkrát do mesiaca tečie z vodovodného kohútika. Neviem, kto by mal chuť na tú vodu. O situácii vie aj konateľ spoločnosti Bisprav, ktorý sa snaží už dlhšie obdobie podpísať s vodárňami novú zmluvu, žiaľ bezúspešne. Podľa nich iba senzorické vlastnosti nie sú dokonalé. Primátor obdržal nasledovné stanovisko od vodárenskej spoločnosti. Na základe zistených skutočností konštatujeme, že v rámci oprav porúch, respektíve v rámci pravidelného preplachovania vodovodného potrubia mohlo dôjsť ku krátkodobému zhoršeniu senzorických vlastností pitnej vody vo verejnom vodovode. Môže k tomu dôjsť aj v prípade náhleho zvýšenia odberu vody, napríklad na plnenie bazénov. Bazány sa napúšťajú teraz a problém s vodou je dlhodobejšieho charakteru. Netlačíme na to len my z Galanty, ale veľké problémy má napríklad aj Sereď a aj ďalšie obce v regióne. Určite nás táto odpoveď neuspokojí, určite budeme tlačiť ďalej na vyriešenie situácie. No a tá by sa dala vyriešiť podľa slov primátora iba tak, že sa postavia monopolu. Keď zjednotíme svoje sily starostovia a primátori z regiónu, keď zároveň budeme podporení aj nejakou petíciou alebo občianskou iniciatívou, tak tie naše šance budú určite väčšie. Obyvateľov Galanty netrápi iba zakalená voda, ale aj tento výťah, ktorý je permanentne nefunkčný. O problémoch s poštou by vedeli rozprávať mnohí Galantiania, ktorým robia problémy práve schody a nefunkčný výťah. So situáciou sú nespokojné aj mamičky s kočíkmi. Ja musím vláčiť hore kočíka, gože zdvihnúť kočík normálne s dieťaťom a vláčiť hore. Ročné dieťatko má niekedy 9, 10, 12 kg. Ten kočík už potom nie je ľahký. Stanovisko pošty je obsiahle, ale v globále nič nové na obzore. Predmetná plošina nie je vhodná pre mamičky s kočíkmi, nakoľko to nevyžaduje vyhláška. Na budove pošty je umiestnená informačná tabuľka s telefonickým kontaktom pre handicapovaných klientov. Stačí, ak klient na toto číslo zavolá a zamestnanci pošty ho prídu ochotne na miesto obslúžiť. Vítam túto láskavosť, ale neuspokojujem a to budeme naďalej tlačiť na to, aby sme sa dostali normálnym spôsobom na poštu. Z Galanty pre televíziu Kreja Stanislava Janegová.